Tak priatelia, vitajte pri dvoch poloch politiky. Zatiaľ čo všetkých z nás rozptyľovali najnovšie cykly správ v mainstreamových médiách, elity začali pumpovať mRNA do zásob mesa po celej Amerike. Ale nebojte sa, zvyšok sveta má v pláne streknúť syntetickú mRNA do komerčného mlieka a zeleniny. Hneď ako sa ukázalo, že značné percento populácie by odmietlo byť nutené očkovať sa, elita začala pracovať na prešibaných alternatívnych schémach, ako nám vnútiť mRNA. Minulý týždeň čínski vedci, ktorí pumpovali mRNA do kravského mlieka, oznámili, že úspešne imunizovali myši krmené mliekom, čo viedlo k obavám, že komerčné mlieko bude potichu prichytené tzv. mRNA na očkovanie neočkovanej populácie. A ak nekupujete komerčné mlieko, elita má pre vás aj plán. Vložia mRNA vakcíny do rastlín s vašim vedomím alebo súhlasom, alebo jednoducho bez neho. Vytváranie vakcín, ktoré budú rásť v rastlinách, aby navčeličkovali ľudí bez našho povolenia, ide o ďalší zločin proti ľudskosti spáchaný elitami. Vzhľadom na množstvo nežiaducých účinkov takýchto mRNA včeličiek, ktoré prichádzajú zo sveta, nemôžeme dovoliť týmto biotechnologickým spoločnosťam, aby prestali hovoriť o mRNA ako o prirodzenom procese. Ten prirodzený proces je samozrejme v úvodzovkách. Najmä vzhľadom na to, ako establishment pracujúci v mene globalistickej elity demonizoval každého, kto sa postavil za skutočné prírodné procesy a lieky, liečivá. Prirodzená imunita je prirodzený proces, ale establishment vyhlásil, že nič také ako prirodzená imunita neexistuje. Je to len samozrejme nebezpečná konšpiračná teória. Mainstreamové médiá nikdy neboli na našej strane. Trávia nás všelijakými chemikáliami, samozrejme v mene elity, ktorá sa tak opila mocou, že stratila kontakt s realitou. Táto globalistická elita na čele s postavami ako Klaus Schwab či Wilco Gates sú v skutočnosti ako kreslení darebáci až na to, že sú skutoční a neuveriteľne nebezpeční. Vezmite si napríklad Gatesa. Stáva sa čoraz arogantnejším a už sa viac nehanbí otvorene vysielať svoje skutočné zámery pre planetu pred očami. Toto je vlastnosť, ktorú zdieľajú mnohí psychopati. Nie je teda žiadnym prekvapením, že namiesto priznania, že ľudstvo sa prebudilo k pravde o katastrofálnych včeličkách proti covidu, Gates to zdvojnásobil a berie na seba, aby tajne zavčeličkoval svet. Podľa miliardárskeho eugenika majú kravy, ošípané a kurčata, nedostatočnú genetiku a jediný spôsob, ako ich opraviť, ich genetiku, je jednoducho zavčeličkovať každé hospodárske zviera na svete novými mRNA vakcínami. Pokiaľ nie sú všetky hospodárske zvieratá napumpované mRNA, aj najnovšími jedmi Big Pharma podľa Gatesa zostanú zásoby potravín v úvodzovkách tzv. Špinavé. Len on a jeho globalistickí prisluhovači môžu prírodu vylepšovať tzv. V úvodzovkách. Novými chemikáliami a technikami úpravy DNA, o čo sa pokúšajú aj u ľudí. V prípade, že ste mali v tom čase nejaké pochybnosti, Robert F. Kennedy Jr. mal pravdu, keď povedal, že Bill Gates má boží komplex a chce prerobiť svet na svoj obraz. Toto všetko vznikalo dlhé roky. Pred 13 rokmi sa Gates stretol s notorickými známymi globalistami vrátane Warrena Buffetta, Davida Rockefellera, Georgea Sorosa, Michaela Bloomberga, teda Turnera a Oprah Winfreyovou, aby prišli s odpovedia na tzv. Problém rastu populácie, ktorý všetky tieto postavy vnímajú ako hrozbu pre ľudskú rasu. Tým myslia seba a ich nečestné nadobudnuté bohatstvo a okázali životný štýl postavený na chrbtoch práve tých ľudí, ktorých sa teraz snažia vyhľadiť. Je znepokojúce, že Gatesová sila a vplyv sa odtedy len zväčšili. A teraz sa radí medzi najväčšieho amerického vlastníka súkromnej poľnohospodárskej pôdy. Gates kúpil 270 tisíc hektárov pôdy po celej Amerike. Podľa minuloročného Land Report 100 každoročného prieskumu medzi najväčšími vlastníkmi pôdy v krajine pozoruje aj poľnohospodárstvo v subsahárskej Afrike a Južnej Ázii. Analytici teraz spájajú body okolo jeho nákupov poľnohospodárskej pôdy, jeho programu hromadného včeličkovania
a jeho projektov na modifikáciu génov. Zdá sa, že plán globálnej elity uniesť zásoby potravín sa pomaly realizuje s Gatesom a jeho frontmanmi. Komentujte, váš Miťo, Pepe.